Bol som prekvapený, že naozaj máme veľa spoločností, ktoré môžu byť možno aj na popredí tohto prechodu na elektrické vozidlá, obnoviteľné zdroje energie, úspornejšie úložiská týchto energií a tak ďalej. Takže to ma naozaj akože potešilo, že Slovensko má aj budúcnosť v týchto úsiliach Európskej únie a môže z toho veľmi, musím povedať, že prosperovať. Treba sa sústrediť na to, že aby boli dobre financované tieto spoločnosti, pretože jednoducho bez tých financií sa nikam neposunú, ale s tým, že tá technológia, ktoré som sledoval, má tak vysoký potenciál, tak mám pocit, že budú v poriadku. Aj s tým, že sú podporované niektoré zahraničnými spoločnosťami už teraz. Čiže je vidieť, že aj zvyšok sveta sleduje niektoré spoločnosti na Slovensku a uvedomuje si ich potenciál.